Vítajte pri pokračovaní Trim Life. Pokračujeme komoditným výhľadom, ktorý sa začína o 12. hodine. Kým sa dostaneme ku grafom a k výhľadom, upozorňujem, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové a viac informácií nájdete na stránke trimbroker.com v sekcii upozornenia na rizika. A program Trim Life sa na dnes skončí, takže budeme sa potom opätovne tešiť na a budeme sa s vami počuť a vidieť zajtra opätovne, čiže aktuálne končíme a potom pokračujeme v našom spravodajstve. Takže pozrime sa, čo sa deje. Ako sme spomínali ráno, Fed hodnotí ekonomiku čoraz pozitívnejšie, čo je pozitívne aj pre dolár a nie je to pozitívne pre zlato. Takže vidíme pokračovanie postupne toho poklesu, hoci je obozretný a vidíme, že tu máme silné supporty okolo úrovne 1300-1236-37. Dnes ráno sme si ukazovali, respektíve ukazovali sme to v spravodajstve, že bici zatiaľ skupujú tieto poklesy, ale potrebujú sa dostať na point of control, na volume profile nad úroveň 1238-37, takže toto vnímame ako takú zásadnú úroveň. Vidíme, že pri úrovni 1235 je support, kde je to skupované, avšak prvá silnejšia rezistencia na tejto úrovni, takže až keď sme sa dostali nad úroveň 1237-38, tak môžeme ďalej hore rásť. Ale zatiaľ sa to nezdá. Naopak, ak by dneska vyšla inflácia USA slabšie a prerazili by sme úroveň 1235, tak tu potom veľa objemov nie je a môžeme ísť až sem dolo po schode nižšie na úrovni 1225 až 1230. Takže ak prerazíme túto úroveň, môžeme pokojne ísť dole o ďalších 10 bodov. Takže na zlato zatiaľ nevidíme, veľmi pozitívne, potrebovali sme nejaké slabé dáta z USA alebo vyššiu infláciu alebo nejaké komentáre z Fedu ohľadne toho, že tie stimuly, že budú podržané dlhšie. Zatiaľ je to skôr naopak a hovoria o pozitívnej ekonomike s tým, že inflácia sa vráti s ekonomickým rastom a preto nie je dôvod stimuly držať zbytočne dlho. Vidíme, že aj striebro má veľmi podobnú situáciu. Skupuje sa to na týchto úrovniach 19,90 až 20, ale vidíme, že nedokáže sa striebro dostať vyššie a preto pokiaľ by dnes za to začalo klesať alebo respektíve dolár by posilnil, tak po prerazení tejto úrovne môžeme ísť dole nižšie do pásma 19,70 až 19,80. Z toho denného pohľadu takisto nevyzerá veľmi dobre, pretože ako sme si už aj spomínali, mali sme tu pásmo silných rezistencií, ktoré neboli prerazené. Vidíme na jednej strane tu okolo úrovne 20-60 a potom aj to klesajúca línia. Takže vyzerá to tak, že keďže bici neboli schopní preraziť vyššie, tak sa budú tlačiť skôr smerom nadol. Takže drahé koje dneska vidíme skôr smerom dole a pokaziť toto sa mohla iba vyššia inflácia z USA, ktorá by ale aj tak nemusela byť zobratá v konečnom dôsledku tak pozitívne, pretože by znamenala menšie šance na podržanie QE. Takže je dosť možno, že čo skoro sa pozrieme k týmto úrovniam na úrovni 19,30. A ak sledujete naše spravodajstvo, tak viete, že nie sme bohujakí bíci na medi z toho dôvodu, že tá priemyselná aktivita v Číne spomaluje. Ale zase eurozóna tomu niečo lepšie, ako sa pôvodne predpokladalo. Zase by medi poklesli, ale zase na druhej strane tu máme nadbytky na trhu, nové sklady, ktoré boli objavené, ktoré sa budovali mimo London Metal Exchange. Takže je to také zmiešané. Každopádne všimli sme si túto rastovú líniu, máme tu trojmesačný rastový trend a je to skupované okolo úrovne 333 až 334, takže pokiaľ neprerazíme túto líniu a sentiment na trhu by ostal pozitívny, mohli by sme rásť vyššie, hoci teda neočakávame, že by mal pokračovať nejaký dlhodobý rastový trend, pretože vidíme, že ten trend je skôr medvedí. Avšak videli sme odmietnutie nového poklesu a dokonca sme sa dostali na nové 6-mesačné alebo 9-mesačné maximá, takže určite by sme sa do predajov vrhali skôr, keby sme prerazili túto líniu, pretože je dosť možné, že by sme tu mali ešte jeden falošný pokles a následné pokračovanie rastu na základe dobrých dát z eurozóny. Napríklad takisto Svetová banka hodnotí eurozónu lepšie ako sa pôvodne očakávalo a priemyselná aktivita sa odrazila, takže toto by medí mohlo pomôcť, ale myslíme si, že ten rast nebude dlhodobý a postupne sa prejavia fundamenty, ktoré hovoria o tom, že trh je prezásobený a malo by to tak ostať aj počas tohto a najbližšieho roka. Pozrime sa na ropu.
Včera sme videli prudký rast po poklese zásob v USA, videli sme rast akcií, takže ropa VTI reagovala rastom. Videli sme prerazenie dôležitej rezistencie na úrovni 93, to sme si spomínali včera, takže ten krátkodobý výhľad je rastový a ho ponechávame ako rastový. Pokiaľ by sme prerazili úroveň 96,40, môžeme ísť spokojne ďalej hore až nad úroveň 95. A v prípade korekcie tu vidíme zaujímavé supporty na úrovni 93, čo by v podstate bol retest tej úrovne, ktorá bola ako rezistencia. Deje sa ten scenár, ktorý sme opisovali aj na rope Brent. Uvidíme, či sa ešte vyskytnú nejaké zaujímavé príležitosti na nákup. A hovorili sme o tom, že by sme očakávali aj na základe tých klesajúcich zásob a rastúcich akcií korekciu smerom sem nahor. Pozrieme sa na to z intradenného pohľadu. Počkajte, toto máme. To máme ropu VTI, takže dáme si Brent a dáme si marcový kontrakt, keďže dneska bude expirovať likvidita na februárovom kontrakte, takže očakávame silnú volatilitu, ale to, čo je dôležité, je toto, a síce prerazenie tohto krátkodobého klesajúceho trendu, videli sme jeho retest, takže pri poklese do pásma 105, 50 až 106 by sme zvážili nákupy a následné pokračovanie hore nad úroveň 106, 50 by potvrdzovalo krátkodobý rastový výhľad smerom hore vyššie. My by sme to radi videli, aby to rástlo. Máme takú dlhodobú klesajúcu líniu. Takže niekde k týmto úrovňam by sme sa vôbec nenahnevali, povedzme úroveň 110 až 111. Toto je to, čo hovoríme niekoľko dní, minimálne od minulého týždňa, že postupne sa nám blíži support aj dlhodobého, aj krátkodobého rastového trendu. Ten úplne najdlhodobejší je rastový, ten má oporu okolo úrovne 105, 106 a už nie sme ďaleko od tejto úrovne. Keby sme si dali nie CFD, ale ideálne futures a spojíme si tieto spotky, tak vlastne vidíme, že ten dlhodobý trend je rastový a má oporu okolo úrovne 105 až 106. A keďže marcový kontrakt je lacnejší a od zajtra bude hlavným kontraktom, tak práve toto by sme videli ako zaujímavú príležitosť postupne skupovať tie nákupy, pretože toto máme kontinuálny kontrakt a nový marcový kontrakt je lacnejší o nejaký 90 centov, takže na jednom grafe nám to padne niekde sem a potom by sa mohli začať zatvárať krátke pozície. Skutočne máme 7 až 8 týždňov klesajúcich zásob v USA, takže hoci ten dlhodobý trend je rastový a mohol by byť udržaný, tak ten strednodobý klesajúci trend by naďalej mal pokračovať. Takže, aby sme to preložili do slovenčiny, očakávame postupné skupovanie na týchto úrovniach, raz k týmto úrovniam, to je z rezistencii, tu by sme vybrali zisky z dlhých pozícií a následne pokračovanie dole smerom nadol. A veľké banky hovoria o tom a takisto producenti hovoria o tom, že ropy na trhu až príliš veľa a tento trend bude pokračovať a dokonca hovoria o tom, že Brent by mohol mať support okolo úrovne 90, ak by sa naozaj tak prudko prepadol, tam by už začal intervenovať OPEC. Takže myslíme si, že na rope prichádza celkom zaujímavá príležitosť na nákup a v týchto úrovniach by sme nakupovali a pokračovali potom hore vyššie. No a komodita tohto týždňa, zemný plyn. Dneska budeme vidieť výsledky zásob. Tie fundamenty sa až tak nemenia, ale to, čo sa trošku mení, sú výhľady. Vyzerá to tak, že to ochladenie, respektíve oteplenie, ktoré sa očakávalo, nebude až také vážne a práve preto vidíme rast smerom nahor. Držíme krátku pozíciu, aj keď je dosť možné, že budeme vystopovaní ešte pred dátami zásob. Včera nám ešte ten výhľad vyšiel, videli sme odmietnutie rastu a prepad naspäť pod rezistenciu, ale dneska vidíme opätovne rast. Takže pravdepodobne budeme buď vidieť ten scenár, že sa budú snažiť vystopovať čo najviac
čo najviac medveďov a vyťahnuť to vyššie, aby to následne predali. Je to trochu na váškach. Dneska sme na Spravodajstve písali o tom, že aké sú argumenty za raz a za pokles. Dneska budeme vidieť výborné výsledky zásob, najlepšie za túto zimu, ale to už je pravdepodobne započítané. Aktuálne tie fundamenty nie sú také dobré a budúci týždeň by sme mali vidieť podpriemernú spotrebu plynu a je dosť možné, že aj ten ďalší týždeň to bude také, že tie za sebe nebudú klesať tak rýchlo, ako by to malo byť. Takže zásoby by už nemali ďalej klesať pod normál, ale postupne by sa mali vracať k normálu. Čiže je to ten efekt, že už lepšie dáta nebudeme vidieť a práve preto by vlastne mal pokračovať ten krátkodobý pokles, ktorý sme videli tu. Ešte vôbec nie je vylúčené, že budeme vidieť ďalšie odmetnutie toho rastu. Vidíme, že plyn na týchto úrovniach od začiatku roka už 3-krát zlyhal na úrovni 4,30 a odmietol ten rast a prudko poklesol. Takže práve preto je vysoká volatilita a je dobré poriadne riadiť riziko, aby neprišlo k zbytočným stratám. Každopádne, my sme prelomili túto úroveň, môžeme veľmi rýchlo na úroveň 4,50. Ale podľa môjho názoru by to malo byť tak, že by malo ísť výhľad do lepších fundamentov. Počasie je také neutrálne, čaká sa ochladenie na východe, oteplenie na západe. Je to možno trošku v prospech lepšej spotreby, pretože na tom východe sa predsa len toho plynu spotrebuje viacej. Ale vidíme, že aj bici sú pri chuti, medvede im to predávajú, takže dnešok bude naozaj veľmi zaujímavý. Každopádne point of control na dnešnom obchodovaní bol okolo úrovne 4,38. Toto sme prekonali, takže zatiaľ to vyzerá na prevahu bíkov. Pokiaľ by sme toto prerazili, ten raz môže byť naozaj prudký. Takže my máme stop loss okolo práve tejto úrovne. Pokiaľ by sme ho mali aktivovaný, tak bereme stratu a pozorujeme ďalej trh, pretože skutočne dneska to môže byť ešte pekne divoké. Takže uvidíme, sledujte naše spravodajstvo a budeme sa venovať aj zemnému plynu, aj ostatným komoditám. Zatiaľ vám prajem príjemný a úspešný obchodný deň. A v prípade, že máte otázky, viete, kde nás máte kontaktovať, budeme radi riešiť vaše dotazy. Takže zatiaľ všetko dobré, prajem príjemný, úspešný deň, veľa dobrých obchodov a vidíme, počujeme sa opätovne zajtra.